God is good. Boh je dobrý. Amen. Amen. I love to study the word. Ja milujem, keď študujem slovo. I love to teach the word. A milujem, keď vyučujem zo slova Božieho. And it's exciting when we can grow because of the word of God. A je naozaj vzrušujúce, keď rastieme príčinou slova Božieho. I was reading this week in the book of Acts in chapter 17. Tento týždeň minulý som čítal zo Skutkov apoštolských 17. kapitoly. And I was reading about Paul and Silas and their travels. A čítal som o Pavlovi, Silasovi aj o tom, ako oni cestovali. Paul had been in Berea, and then in Acts 17 he ends up in the city of Athens. Pavel bol v Bereji a v 17. kapitoli ho vidíme, ako bol v meste Atény. Athens was considered the center of the intellectual world. Atény boli akoby center intelektuálneho sveta. That's where the philosophers would go. A tam by všetci filozofi odchádzali. That's where all of the great thinkers of their day would go. They would go to Athens. A všetci tí myslitelia veľkí v tom čase by odchádzali do Aten. And the thought was anything you needed to learn or understand you could find in Athens. A tá idea bola, že všetko, čo sa chceš naučiť alebo zbadať nejakú ideu, nájdeš to v Aténach. There were some who would say that even the thoughts of the gods would come to the city of Athens. A niektorí z nich mysleli a išli tak ďaleko, že by vraveli, že až myšlienky samých bohov boli v Aténach. And from studies we know that they had probably more than 30,000 idols to different gods just in the city of Athens. A zo štúdium sa dozvedáme, že v samých Aténach mali asi do 30,000 božstiev, ktorým sa kláňali. They had gods for everything. Mali bohov za všetko. But when Paul arrived in Athens, ale keď Pavel dorazil do Aten, the Areopagus and went to Mars Hill, bol na Areopagusu a tam odišiel na ten vrch, Marsov vrch. And he began to speak with some of the intelligent people there. A začal sa rozprávať s tými najinteligentnejšími ľuďmi v tom čase. And he began to tell them about God. A začal im hovoriť o Bohu. And he didn't talk to them like he talked to the people in the synagogues. A pravda, že im nehovoril na spôsob, na akým rozprával ľuďom v synagogách. Paul was very highly educated. Pavel sám bol vysoko vzdelaným mužom. So he began to tell them about God using their own philosophers. A začal im hovoriť o Bohu, používajúc ich vlastných filozofov. He says, I'm coming to tell you about a God that you don't have idols to. A prišiel som vám hovoriť o Bohu, pre ktorého nemáte modlu ešte. And even though you have all of these different gods, i keď máte všetkých tých rozličných bohov, you recognize that you're still missing something. Vy ste prepoznali, že vám ešte niečo chýba. Because you have a god made. Pretože máte boha. And it just says it's unknown. We don't know. Tam ste napísali neznámemu Bohu. It's that one that you don't know that I'm coming to tell you about. A ten, o ktorom vy neviete, ja som vám prišiel toho zvestovať. I'm glad that I know who that God is. A som rád, že ja môžem poznať toho, kto je ten Boh. It didn't make sense in Greek philosophy. Nemalo to význam v gréckej filozofie. Greek philosophy said a God could not come and interact with humanity. Lebo grécka filozofia hovorila, že božstvo nemôže prísť medzi ľudí a mať dočinenia alebo vzťah s ľuďmi. To the Greek thought it said that a God could not die. Pre grécku myseľ bolo nemožné prijať to, že Boh môže zomrieť. But Paul says, I'm here to tell you about a God who came to earth. Ale Pavel hovorí, ja som vám prišiel zvestovať Boha, ktorý prišiel na tento svet, aby zomrel. And Jesus Christ went to a cross of Calvary and he died. Ježiš Kristus odišiel na Golgotu a zomrel tam. But the amazing thing about this God. Ale najúžasnejšie ohľadne tohto Boha, is he rose again. Že vstal z mŕtvych. He didn't stay dead in the grave. On nezostal mŕtvy v tom hrobe. And because he rose again. A pretože on vstal z mŕtvych. We have hope of everlasting life. My máme nádej večného života. I'm glad that we serve a living God. Ja som rád, že slúžime živému Bohu. And I'm glad that we can worship him together tonight. A som rád, že ho môžeme takto spoločne oslavovať. Amen.